Toto je akési načrtové zobrazenie elektromechanických komponent výrobkov dnešného sveta, ktoré už sú na online pripojení. Sme sami svedkom, že akokoľvek výrobok, ako je auto, výrobky do domácnosti, pračka, televízor a tak ďalej, pomaličky podliehajú povinno dobrovoľnej registrácii. To znamená, zariadenia sú registrované, dostanú svoje záznamové zariadenie, svoj cloud a sú vlastne pripojené cez sieť, sú sledovateľné, sú kontrolovateľné a do istej miery sú aj opravovateľné. To je tak niečo na úvod. Výťahy sa tomu samozrejme nevymykajú. Firma Otis začiatkom tohto roku, koncom minulého roku, po 25 rokoch prešla z výrobkov Rady Gen 2, ktoré vidíte, to znamená, je to od približne niekedy z obdobia milénia, keď začali tieto výťahy byť uvádzané na trh. Sú to výťahy, ktoré niektorí poznáte, že visia na pásoch a prvýkrát na nich boli použité malé bezprevodové stroje, ktoré umožnili umiestniť pohonnú jednotku priamo do šachty, čiže výťahy nepotrebovali samostatnú strojovňu. Koncom roku 2025, začiatkom roku 2026, tieto výťahy po mechanickej stránke možno laická verejnosť nezistí žiaden rozdiel, ale dostali online výbavu, boli premenované obchodnou značkou na výťahy Gen 3. To znamená, že ak budeme s niektorými z vami spoločne spolupracovať obchodne, tak uvidíte, že jednotlivé typy výťahov budú zároveň, okrem toho, že budú označené Gen 3, dostanú aj nové obchodné označenia. To znamená, každý typ, ktorý sa volal Gen 2 nejako, sa bude volať Gen 3 tiež nejako, ale ináč. To si potom môžeme povedať ďalej. Čo je podstatné, u tej generácie Gen 3? Tak Gen 3 vlastne po mechanickej stránke prevezme všetko to dobré, čo ponúkala Gen 2. Čiže ten maličký bezprevodový stroj, zavesenie výťahov na pásoch, tichosť, spoľahlivosť a dá sa povedať, že veľmi dobré jazdné vlastnosti. Elektronika výťahu, okrem toho, že výťah kontroluje ako taký, je vybavená vlastne zariadením, ktoré pripojí výťah na sieť a od tej chvíle sa všetky údaje týkajúce sa života a prevádzky výťahu posielajú na dátové úložisko na cloud. Prečo je vlastne výťah pripojený? No tak určite viete, že vždy je lepšie mať o výťahu prehľad aj na diaľku, ako k nemu stále chodiť a kontrolovať, že či je v poriadku, že či nie je bezprúchový, že či nie je špinavý a tak ďalej. Internetový cloud vlastne stále každý deň 24/7/365 zbiera o výťahu dáta, čiže bude zaznamenaný celý jeho život. Koľkokrát jazdil, kde jazdil, koľkokrát stál, koľkokrát otvoril dvere a tak ďalej. Plus samozrejme tam budú údaje aj týkajúce sa jeho porúch, jeho prehliadok, jeho kontrol, dokonca budú tam aj napríklad náklady vyčíslené, fakturácia a tak ďalej. To znamená, je to záznam kompletného života výťahu na cloude, na online priestore. To, aby tento systém fungoval, tak na to si vlastne firma Otis urobila jednu takú platformu, ktorá sa volá pod obchodným názvom Otis One. Je to obchodná značka. A je to platforma, ktorá vlastne segmentovým alebo stavebnicovým spôsobom umožňuje zber dát, to znamená najprv monitoring výťahu, potom zber dát, potom ich analýzu a samozrejme následné vyhodnotenie. Ak si vy poviete, že v poriadku, tak ja potrebujem síce o výťahu vedieť, ale čo ďalej? No tak v prvom rade môžeme sa rozprávať o tom, že ak systém neustále sleduje dáta o jazde výťahu alebo o prevádzke výťahu, tak častokrát porucha nevzniká náhodne, vzniká postupne, vzniká nejakým vývojom. A
Zbierané dáta už celkom kľudne môžu či na dispečingu, alebo priamo servisným mechanikom začať ukazovať, respektíve začať signalizovať, že niečo na výťahu sa deje, to znamená, niečo s tým treba robiť, aby potom následne nedošlo k momentu nemilého prekvapenia, že výťah zastane a treba ho opraviť, čo samozrejme trvá určitý čas. Druhá vec, dispečing, alebo z dispečingu, z centrálneho dispečingu, sa dá napríklad výťah zresetovať, pokiaľ sa jedná napríklad o také prípady, ako je výpadok prúdu, alebo nejakú závadu, ktorá proste nepredpokladá vznik nebezpečného stavu. Zásahom môže byť napríklad aj to, že sa vyhodnotia dáta veľmi rýchle a urobí sa nejaké nápravné opatrenie, o ktorom vy ani vlastne ako užívateľia nemusíte vedieť. To sú veci, ktoré v tejto chvíli možno ani nedoceníte, ale dovolím si povedať, že keď sa tu stretneme takto nejaký rok, tak už to bude pre vás takmer každodenná záležitosť, pre niektorých dokonca aj rutina. Takže poďme si predstaviť vlastne tú postupnosť, ako to vzniká. Tak samozrejme, riadiaci systém výťahu je základom, kde sa tie prevádzkové dáta na výťahu zbierajú a začínajú sa ukladať do určitých paket. Srdcom zariadenia, ktoré dáta odosiela na cloud, je ten display eView, respektíve displeje, ktoré vidíte predo mnou. To sú vlastne zobrazovacie jednotky, ktoré sú umiestnené v kabine výťahu, ale zároveň to, čo je pred vami ako pred verejnosťou skryté, je to, že v zadnej časti alebo za tou obrazovkou sa nachádza dátová karta na GSM sieť, ktorá tie dáta odosiela. V čase, keď sa výťah spúšťa do prevádzky, už má vytvorené cloudové úložisko, na ktoré sa to nahráva. No a potom samozrejme, či už dispečing, alebo aj samotní mechanici, servisní mechanici vedia, že čo sa na tom výťahu deje. Dispečing sleduje dáta centrálne, to znamená, on zbiera všetky výťahy, ktoré sú na to napojené. Jednotliví mechanici, pokiaľ majú konkrétny výťah zverený do servisnej správy, to takisto vidia, ale vidia len tú svoju časť. Každý zásah, každú činnosť, každý servisný úkon, aj vrátane prehliadok, mechanik musí zapísať a tie dáta sa uložia, to znamená, že v akomkoľvek čase, ráno, na obed, večer, v noci, si tie dáta môžete pozrieť, pokiaľ si tú Otis platformu alebo tú Otis aplikáciu inštalujete. Veľmi zaujímavou, respektíve veľmi aktuálnou témou je, že či toto online sledovanie výťahu dokáže nahradiť človeka, tak ako tomu bolo doteraz, čiže boli to dozorcovia, výťahoví technici, revízni technici, inšpektori. A to bol vlastne komplex úkonov alebo komplex skúšok, ktoré sú povinné z hľadiska legislatívy, čiže z hľadiska výhlášky. Tak tu treba povedať jednu vec, aj keď je to zložitejšia téma, ale heslovite sa dá povedať, že online monitoring dokáže mnohé tieto úkony nahradiť. Alebo mohol by, presne povedané. Lenže v súčasnosti legislatíva to neumožňuje, lenže dovolím si povedať, že tento trend je nezastaviteľný, je to otázka času, kedy tam bude napísané na tom nápise, že technicky áno, legislatívne áno, len si na to musíme počkať. Ja vám to nechcem podsúvať nejak sugestívne, len vám chcem vysvetliť, že bude sa postupom času treba na túto tematiku pozerať tak, že čaká nás to, len si, jak sa vraví, musíme počkať tú správnu dobu. Toto je pre vás akési zobrazenie, či už tabletové alebo mobilné zobrazenie výťahu alebo jeho stavu. Jednoduchá záležitosť. Svieti? No, ukazovátko. No dobre, neveľmi ho vidno. Podstata veci,
Keď sa pozrieme na ľavý obrázok, tak vidíme, že sa jedná o nejaký výťah, ktorý momentálne stojí na prízemí, čiže na 0. poschodí. Vedľa zeleného srdca to číslo znamená, že za posledných 24 hodín vykonal 3200 jazd zo stanice do stanice. Na pravej hornej časti vidíte, že sebakontrola alebo samokontrola výťahu vykázala 100% stav. Vedľa toho tá nula s tým výkričníkom znamená to, že za obdobie nebola vznesená na výťah žiadna nahláška, že by bol v poruche. Vedľa toho kľúč znamená, že nebol na výťahu robený žiaden údržbový alebo proste nejaký pracovný výkon. No a potom tamto auto s tými 2 kľúčmi znamená to, že ani vzdialený dispečing, to znamená ani vzdialený zásah cez sieť na výťahu nebol vykonávaný. Spodný graf znamená nejaký časový priebeh od približne za 15 dní, kedy približne sa dá vydedukovať, že v pracovných dňoch je tá prevádzka výťahu jednoznačne hustejšia. Napríklad tie medzery znamenajú noci alebo víkendové obdobie. Toto, čo momentálne vidíte, je vlastne zobrazenie týchto dvoch zobrazovacích jednotiek. Je to obchodný názov eView. Toto zariadenie slúži na to, aby jednak vám dávalo informácie o tom, kde práve kabína stojí. To znamená, ste človek cestujúci v kabíne výťahu, čiže viete, kam výťah ide. Máte tam jeho základné údaje, čiže nosnosť, počet ľudí a podobne, že sa tam nesmie fajčiť. No a potom tá pravá časť, kde je tá slečna s tými slúchatkami, je samozrejme programovateľná. To znamená, tam môže byť to, čo je umožnené naprogramovať. Ako neskôr uvidíte, predvedieme vám tu spojenie s dispečerom, aby ste videli, že ako to funguje. Ale v zásade tam môže byť obrázok, tam môže byť reklama, tam môže byť nahraté nejaké krátke video. Otis má v svojej aplikácii možnosť voľby, ktorá práve tu je zobrazená, čiže konfigurovateľnosť tej obrazovky je možná viacerými spôsobmi. Samozrejme, nie všetko. Hej. Otis je svojím spôsobom konzervatívna firma, to znamená, hociaké blbosti, nezmysly sa týmto spôsobom konfigurovať nedajú a dajú sa vlastne použiť len veci, ktoré má Otis, alebo respektíve tie voľby alebo tie možnosti, ktoré má Otis v svojej databáze. Ak si myslíte, že som skončil skoro, lebo však ešte mám 15 minút, tak práve teraz by sme vám chceli predviesť, ako prebieha komunikácia s dispečingom, pretože predstavte si, že teraz sme všetci v jednej veľkej kabíne výťahu, ktorá sa zasekla. Hej? To znamená, čo budeme robiť, keď sa výťah zasekol. Asi viete mnohí, že v table alebo v ovládačovom table výťahu existuje žlté tlačítko so symbolom telefónu, kde by ste sa mali niekam dovolať. Hej? Takže skúsime teraz urobiť volanie, aby ste videli, že ako prebieha komunikácia uviaznutej osoby s dispečerom. Tento tu? No dobre, tak skúsime. Pre spojenie s operátorom stlačte ešte raz tlačítko alarm a držte ho najmenej 5 sekúnd. Vaše núdzové volanie bolo zaregistrované. Takže vidíte, počkajte na spojenie. Stále my sme všetci v tej jednej kabine, toto presne. Vaše núdzové volanie bolo zaregistrované. Počkajte na spojenie. Vaše núdzové volanie bolo zaregistrované. Počkajte na spojenie. Vaše núdzové volanie bolo zaregistrované. Počkajte na spojenie. No. Otec Vítá, je Filip Krkal. No. Dobrý den, jak vám můžu pomoci? Dobrý deň, tu je Heno Puškáš z konferencie z Bratislavy. Takže nie je to žiaden callback, nie je to žiadne nahlásenie poruchy, je to
Je to ukázanie priebehu komunikácie medzi uviaznutou osobou a medzi vami ako dispečerom. Čiže tu na náš kolega v Prahe takto ho môže vidieť ten klaustrofobický ohrozený človek v kabíne, takto si s ním to môže vydebatovať. Toto je, myslím si, že pre vás ako pre všetkých už pomerne jasná a známa vec. Čo by sme vám ale chceli ukázať je to, že môže sa stať, že v kabíne sa bude nachádzať človek, ktorý má nejakú rečovú vadu, alebo je nahluchlý, alebo je dokonca hluchonemý. Čiže Otis má na to pripravenú aplikáciu, ktorá umožní s dispečerom komunikovať aj bez toho, aby bol použitý hlas. Takže poprosím, pán Krčal, spustite otázku, nech to viem predviesť. Určitě, děkuju. Takže první věc, učím kolegy, aby pokud je ticho do toho komunikátoru, aby nepokládali ten hovor, ale následovala samozřejmě věta, která bude puštěna na ten displej, takže posílám první větu. Takže. A vlastně očekáváme tím pádem nějakou odpověď. Ano. Pokud je to bez odpovědi, tak to bereme případně jako omyl nebo prostě kontrolní volání a tak. Ten hovor ukončujeme. Tady já vidím, že bylo oznámeno jedním stisknutím, že ano. Tak, čiže... Já samozřejmě... Pardon. Chcem len povedať, že tým žltým tlačítkom sa komunikuje. To znamená, tak ako vidíte, jedno stlačenie s tlačítkom znamená, že odpovedám áno. Pokiaľ by som stlačil dvakrát, je to nie. Je to sekvencia otázok, takže poprosím ďalšiu otázku, alebo ďalší text. Ano. Teď vlastně budou následovat dvě otázky, kde my můžeme doporučit tomu uvízlýmu cestujícímu i nějakou možnost se vyprostit samostatně, takže posílám první. Takže či som to urobil, či sa otvorili dvere výťahu, hej, na to sa dá. Ja to beriem, takže dvere výťahu sa mi otvorili, čiže zase stískam odpoveď, objaví sa žltý pás, odpovedal som áno. Keby som dal dvakrát, tak je to nie. Tým pádom sa ďalšia otázka mení. Souhlasí. Posílám teda další otázku, kdyby se tohleto nepodařilo, tak je tady další možnost, co ještě ten člověk může provést. Tak. Nebudem vám to čítať, vidíte to, čo je tam napísané. Jednoducho ide o to, aby ten človek zostal pokojný, aby proste nerobil zmätky. Takže moja odpoveď v tomto prípade bude nie, dvakrát, hej, aby zase sme nehovorili stále len áno. Vidím odpověď ne a v tuhletu chvíli jsme vlastně asi vyplejtvali veškeré možnosti, co se týče toho samovyproštění a v tuhletu chvíli teda odesíláme na displej výtahu toto oznámení pro toho cestujícího. Takže už viete, čo bude nasledovať. Nezostali ste tam osamotení, budete vedieť, že pomoc je na ceste. Samozřejmě jsme schopní, tohleto jsou předpřipravené věci, samozřejmě jsme schopní tady odsaď ty otázky pokládat i jiný. Ty otázky samozřejmě musí mít logiku, aby ta odpověď byla ano, ne. Samozřejmě potom jsme schopní i, co skontaktujeme mechanika, tak zpětně se ozvat tomu cestujícímu do kabiny a předat mu tu informaci, písemnou informaci, za jak dlouho tam bude náš mechanik. Jasné. Dobre, pán Krčal, ďakujem. Taky mějte se hezký večer, do počutia. Tak. No, takže ja už len poviem jednu myšlienku. Uvedomte si, že v súčasnosti sa na Slovensku vlastne nachádzajú 3 veľké skupiny výťahov. Prvá skupina výťahov sú výťahy, ktoré sú z obdobia 70. a 80. rokov, čiže hovoríme, že za čas minulého režimu, ktoré s týmito režimami, ktoré som predstavil, oni sú voči nim úplne hluché. Tie výťahy treba proste manuálne kontrolovať ľuďmi, treba dozerať na nich tým, že sa robia na nich prehliadky a že výťahy nie sú schopné samokontroly. Táto skupina výťahov bude nápočtovo samozrejme klesať a dovolím si povedať, že v období maximálne 22 ročí táto skupina výťahov na Slovensku úplne vymizne.
Druhá skupina výťahov sú výťahy, ktoré sú vymenené alebo modernizované, ale práve týmto systémom vybavené ešte nie sú, ktorý som predstavil. Tamto treba brať, že istý čas ešte ten počet alebo tá veľkosť tej skupiny ešte sa bude chovať konzervatívne, to znamená, nebude sa ani nejak meniť smerom do mínusu, ani nejak do plusu. Tu ale zase treba doplniť, že tieto výťahy sú schopné aj Otis, aj niektoré ďalšie firmy na online systém upgradeovať. Samozrejme, poviem to na rovinu, za určitých okolností, aby ste si nemysleli, že to je že je na to nejaký všeobecný vzorec. Tretia skupina výťahov sú výťahy už napojené na online systém zo začiatku. Ten, jak som povedal, alebo jak som predstavoval, ten život bude zaznamenaný po celý čas, to znamená, o výťahu bude maximálny prehľad, bude sa vedieť, čo s ním ďalej, čo robí a prečo sa správa tak, ako správa. Táto skupina bude najprvšie narastať na úkor, dovolím si povedať, že tej prvej, ale v zásade je to trend, ktorý je nezastaviteľný a ani nespomaliteľný. To znamená, že v budúcnosti nás čaká vlastne len toto a už som to naznačil, možno sa stretneme o rok, už sa o tejto veci budeme rozprávať ako bežnej. Ak som nás nenudil, som rád. Ďakujem za pozornosť. Máme jednu otázku, ak smiem položiť. Čo je pravda na tom, že vaše ceny servisu patria k tým najdrahším? A či je to pravda? Ako sa to vezme? No, je to pravda, aj nie je to pravda. Ale zase nezovšeobecneme ani jedno, ani druhé. To sa, viete, strašne sa niektoré údaje zovšeobecňujú, je to dnešný trend, takže ja vám na to nechcem ani vyhýbavo odpovedať. Dajme si konkrétny príklad a môžeme sa o tom porozprávať. A to platí pre všetkých.